daj ruku dole, ja som šoferoval, ja tak to som tomu verím, tak na 75%. Ale auto ma už považovalo, že ja už som povedzme od kvecov. To som počul, to ide odtiaľ to volade. Nebude to asi prestrelené, že toto je aktuálne najlepšie auto na svete. Silný zážitok pri sledovaní tohto programu vám prináša Hell Energy Drink. Rádio Anténa Rock. Anténa Rock. Rádio Anténa Rock. Najinteligentnejšie auto, aké sme kedy vyrobili. Ak takú vetu povie niekto z Lady, veľa to asi neznamená. Ale keď to povedia ľudia z Mercedesu, môže to znamenať jediné. Že veľmi pravdepodobne mám v rukách to najlepšie auto na svete. Pretože je zrejme, že ľudia v Mercedese sa nesnažili len o maximálnu možnú mieru bezpečnosti, aktívnej či pasívnej, o skvelé jazdné vlastnosti, o gráciu, štýl, komfort, pohodlie. Jednoducho, v každom smere sa s novou triedou E-typ V213 pokúsili ľudia v Stuttgarte vytvoriť absolútne nový etalón. Mám na vyskúšanie verziu 350D s pohonom zadných kolies. To znamená, že pod kapotou je 3-litrový preplňaný radový 6-valec, ktorý má bezmála 260 koní a je spriahnutý s 9-stupňovou automatickou prevodovkou. Ale to zďaleka nie sú tie najnovšie veci v tomto aute. Práve naopak. Dalo by sa povedať, že patria k tým najstarším, ktoré Mercedes ako taký ponúka. A aj keď okolo neho nie je až taký ošiel, ako som čakal, celosvetovo doslova spôsobilo revolúciu. A myslím si, že mnoho ľudí príde na to, čo všetko nové Ečko ponúka a dokáže len postupným používaním alebo z jednotlivých videotestov. A jeden z nich by mal byť aj tento. Videotest, ktorý vám v súvislosti s novou triedou E doslova otvorí oči. Nebudem na to sám. Na pomoci beriem snad najväčšieho Mercedes pacienta, akého v okolí poznám. Takže na palubu k sebe zavolám Rastia Salaja, dlhoročného Mercedes špecialistu. Čo ti je, malé? Ne, akurát. Sa ti nechce ohýbať? Ne. Vítaj. No, ďakujem. Je toľko vecí, že v takej klasike, akože motoru, ktorý už je v mnohých iných triedách, alebo tomu 9-stupňovému automatu, ktorý tiež už je asi 2 roky v ponuke, tomu sa veľmi venovať nemusíme, ale veľa vecí ti nemôžem ani ukázať, to si možno len povedať, lebo to, čo vymysleli, to je neuveriteľné. Napríklad v roku 2002 oni prišli s takým balíkom aktívnej bezpečnosti a pasívnej bezpečnosti dohromady. Volá sa to Pre-Safe, o tom si už určite počul. Systém má teda 14 rokov, ale tuto, v tomto aute má niekoľko takých vecí nových, že ani by si to nevymyslel. Napríklad existuje funkcia Pre-Safe Sound. Naše kladivko, čiže stredné ucho, sa skladá z troch kostičiek, ktoré sa nedokážu zahojiť. Keď sa raz poškodia, človek môže mať trvalo poškodený sluch, alebo ho úplne môže stratiť. Keď už auto cíti, vidí vďaka kamerám, snímačom, hej, tým radarom, čo má vzadu a ja neviem čomu všetkému, že náraz je neodvratný, tak jednu z vecí, čo urobí ten sound systém, že napriek tomu, že ti tu hrá rádio alebo ti rozpráva navigácia, zahrá to sound, takzvaný pre-safe sound, je to nejaká špeciálna frekvencia, ktorú objavili na to, že uvoľní sa ti to svalstvo v hlave okolo toho kladívka, aby sa minimalizovalo riziko jeho poškodenia, keď potom príde ten velikánsky rachot. A to sú desatinky sekundy predtým. Tak ti to tie moderné parádne sedačky napumpuje na tej strane, z ktorej strany prichádza naraz, ale len predne zatiaľ, že ťa to odhodí do stredu auta.
pár centimetrov, aby si získal miesto tej deformačnej zóny. A tých pár centimetrov môže opäť znamenať vraj aj otázku života a smrti, alebo minimálne permanentného vozíčkovania. Samozrejme, auto už aj absolvovalo tie testy v Euro NCAP a ako sa dalo očakávať, je tým najbezpečnejším, čo tento rok skúšali. Ako na teba pôsobí tá V213? Na prvý pohľad by som povedal, že to je S-klasa alebo C-čko. Človek sa nevie zorientovať v tom. Ja by som povedal, že sa im podaril kus dobrej roboty. A celkovo pôsobí na mňa takým veľmi dobrým dojmom to auto. Aj keď sú tu niektoré veci, ktoré ja osobne nepreferujem. Displej. Ja som stále zvyknutý a mám rád klasické ručičkové tachometre. Môžeš ich mať? Jasné. Ale... Je to otázka príplatkov. Tie dva 12,3 palcové, neskutočne detailné, nádherné grafické displeje, že to vyzerá jak Apple produkty, toto. Nemusíš to mať, môžeš mať iba jeden, možno aj menší, a tu proste by si mohol mať klasické dva analogové budíky. Ako samozrejme, ale to tieto je... výbavy mať nemôžu. Jasne, respektíve, jasne, ak chceš analogové, veľa funkcií v tom aute, ktoré som ti niektoré menoval a iné ti poviem, prosto nedostaneš, lebo fungujú v súvislosti s týmto. To mi je jasné, len... Chcel by si ručičky. Oni sú dobré, ako tento displej je naozaj už taký, že fakt, ako to, čo som mal možnosť vyskúšať doteraz, displejové tachometre, tak tento je fakt akože, to je top. Úplne niečo úplne iné. Úplne top. A... Toto je opäť taká novinka, ktorú poznám len z tohto auta, že si vlastne tú ľavou dotykovou plôžkou môžeš ten stredový displej štelovať a tá zase tou pravou. Ja tu môžem robiť zmeny na tom veľkom, teda 12,3 palcovom tu na uprostred. Ako... Človek už pomaly nemusí dať ruky dolu z volantu a ak to urobí, opäť ďalšie dotykové plochy, lebo celá táto plocha je dotyková a vlastne môžeš písať aj do navigácie alebo keď chceš telefonovať niekomu tu na priamo. Ale pravdu povediac, toto mi trochu lezie na nervy, lebo či sa v navigácii pohybujem, alebo sa pohybujem v zadávaní telefónneho čísla. Ja keď napríklad zadávam číslo telefónne, no tak to nevyšlo. Když toto robiť za jazdy ešte stále nie je úplne oné. Ono, máš tam aj hlasovú navigáciu, len nefunguje to pre slovenské. Ale kto by slovenčine rozumel? Ale vieš, ďalšia vec. Neuveriteľné množstvo farieb a materiálov môžeš mať na palube. Ale toto musí byť len čierna klavírna. Táto celá stredná časť. Čiže ocapaná, furt zamastená, rýchlo, ľahko poškriabaná. Toto auto má nejakých 15 000 km, ale toto vyzerá, ako keby to malo už 50 000. Prosto, vieš, tu budeš dávať telefóny, tu budeš pracovať s peňaženkami a tak podobne. A prosto... Vnútorné osvetlenie, keď si chceš nastelovať tomu autu ten dizajn a štýl, počúvaj, 64 farieb tu tieto farebné diody môžu mať pod povrchom. Hej. To ani nemá zmysel rozoberať, len 64 je opäť nový rekord. Lebo doteraz mávali, že 4, možno 8 farieb, možno som už videl aj 16. Hej. Ono to ide v tých násobkoch tých 8, keďže je to také z toho počítačového sveta. Ale 64 farieb, keď ti tu budú svietiť tie líšty všetky popod prístrojovku a tak, na nohy a podobne. Úžasné. Tak teda, skúsme to AdBlue a načapovať. Ja dúfam, že ho tu majú. Tak to už by mali mať na každej pumpe poriadnej, nie? A ja dúfam, že OMV je taká poriadna pumpa. Mali aj iné nádoby, alebo len 10 litrovku? Len túto desiatku, ale toto je taká normálna. Či to jaká finta, to by som ani nevedel. No. Ja by som hľadal lievik alebo tak. Aj to smrdí ako močovina. Kaž to. No to je bez zápasu duša. No. Už si sedel za sebou v tomto aute? Ne, idem tu vyskúšať. To vyskúšaj, to som zvedavý. Lebo toto by malo byť auto pre 4 rokov. Ja myslím, že v pohode. A
ale tak samozrejme toto nie je na nejaké dlhé cestovanie do nejakého Innsbrucku, povedzme. No keby mal také ale... auto človek ako ty, alebo keby si ho mal ty, tak vzadu asi nesedávaš. Asi nie, keď tak vpravo možno. Ne, ale dá sa, v pohode. Ako na to, že vpredu sedím ja, povedzme, a za sebou si dokážem sadnúť, tak to je, si myslím, že úplne v pohode. Mercedes triedy E má niekoľko svetových prvenstiev a jednou z nich je, že toto je prvé auto na svete, ktoré dostalo v USA, v štáte Nevada, možnosť jazdiť autonómne, skutočne. Čiže ak máš tieto systémy, toto auto je schopné chodiť autonómne, svet na to nie je pripravený. Uh-huh. A ja som si to vyskúšal a človeče to celú minútu, možno až dve, dokáže ísť bez toho, aby si musel na volán siahnuť. Uh-huh. A keď to predsa len ignoruješ, a ja som to dlho ignoroval, povedzme už možno 4-5 minúta bežala, tak auto zastavuje v premávke, ja som bol v ľavom jazdnom pruhu dosť také zvláštne, nezaplo to blinkera, ja som si nemohol dovoliť ísť do úplného zastavenia, ale auto ma už považovalo, že ja už som povedzme od kvecov. Mm-hmm. Nemáš dojem, že Ečka dokázala byť komfortnejšia ako je toto auto? Napriek tomu, že tu zmeníš ten režim jazdných módov na komfort? My síce samozrejme máme dosť veľké kolesa a nízke pneumatiky, ale vieš, je tu Airmatic. To auto môžeš zodvihnúť od tých niekoľko centimetrov, aby si prekonal prekážky alebo vošiel jemne do terénu. Ja nemám toľko s Ečkami skúsenosti ako ty, ale ja mám pocit, že Ečko vedelo byť plávnejšie ako je táto verzia, nie? Určite áno, dobrý postreh a tiež mi to troška vrtalo hlavu, že prečo je to také, ale zistil som, že to je na ramfletoch a celý ten problém je asi v tých pneumatikách. Celkovo ten podvozok je strašne ubúchaný a taký kvázi, až by som povedal, že nekomfortný. Na... A vzadu navyše ho celkom počuť, nie? A jednoducho je to cítiť na tom aute. Je pravda, že aj sa snaží uskakovať to auto, keď sú nejaké koleje a nejaké nerovnosti. Inak na priečných nerovnostiach som si všiml, hlavne zadná náprava, normálne skočí do strany. Tak. Aj v malom tempe. Hej. To všetko pripisujeme na vrúb ramfletu. Hej. Lebo nepredpokladám, že by tu mala byť nejaká ústredná geometria na zadnej náprave, keďže volant je relatívne rovno a je to mladé, nové auto, takže ja si myslím, že to bude len tými pneumatikami. A je pravda, že keď jazdíme po tých našich, bohužiaľ našich kvalitných cestách, tak to auto nie je stavané na to. A keď chceme jazdiť po našich cestách, tak asi nie na týchto ramfletoch a veľkých ramfletoch. Takže keď tak ísť do nejakých maximálne 17-kových kolies a... Ježiš, to by vyzeralo na Ečku hrozne zle. Ale komfortne. No dobrá, nadchlo ťa niečím? Alebo to auto skôr? Lebo sa mi zdá, že si taký, že... Ako nadchnúť ma nadchlo samozrejme tými technológiami, lebo je pravda, ja sa teraz vozím na 221 S-klase, čo je v podstate 8-ročné auto. A ako ponúka viacej komfortu možno, že fakt je to SK, je to tichšie, je to také vláčnejšie na tej ceste. A to, ale to zas, musí byť, nie? Ten dôvod kúpiť S-ku sa stále musel zachovať. Samozrejme, ale zase keď šoferujem toto a tú S-ku, tak sa mi viacej páči samozrejme toto, lebo predsa tu všetko je presnejšie, všetko je také, tak viac ergonomickejšie urobené a fakt ako dobre. Ako som nadšený z toho auta, akurát ten podvozok tvrdý, ten ma troška tak trápi, ale ináč je to super auto. Ja som si normálne hovoril, že tak kurník šopa to už sa fakt tak chce hrať Mercedes na BMW a BMW na Mercedes a Audi sa tam do toho mieša nejako tak, že vlastne sú ochotní stratiť svoju identitu tie značky, len aby ešte oslovili aj možno z toho iného košiara tých klientov. Lebo ja čo som si za ten týždeň používania všimol, ďalšiu vec je, to Ečko je dokonalé, ja mám na jazyku povedať a nebude to asi prestrelené, že toto je aktuálne najlepšie auto na svete v zmysle toho, kam patrí do tej kategórie. Neporovnávajme to s nejakými Rolls Royce-mi a s Bentley, čo sa týka toho jazdného komfortu alebo priestoru vnútri, lebo to je iná kategória aj veľkostná tých aut, ale fakt tie systémy, to čo tu dokáže to auto, koľko má prvenstiev svetových, že tu sú 84 segmentové multi-beam LED svetlá. A ja ti k ním ešte niekoľko vecí poviem, my nakrúcame video, to je hlavne cez deň, takže, lebo v noci sa to nakrúca ohromne ťažko. Ale čo tie svetlá vedia, Rasto, to si nežral, to je neskutočné, čo si. No ale teda aspoň odporúčanie pre budúcich majiteľov, že buď to neprehnať s veľkosťou diskov, alebo to nepreháňať s tými ramfletmi. Tak. A inak čo, akože, takže displeje ty nie, aj keď ja ich doslova žerem, ty, ako sa to je. Áno, je to určite, je to paráda. Samozrejme, keď si človek navolí ten
design toho hlavného displeja, tak určite si človek nájde, že sú tam tuším 3 na výber. Toto je jeden taký futuristický. Ale na druhej strane je fajn, že nešlo všetko len k tomu, lebo tieto displeje sú nedotykové, čo je skvelé, pretože nebudú zacapané, vieš, pomedzi volant dávať ruku, to by určite nebolo dobré. Ale je práve to skvelé, že celá vzduchotechnika je ovládaná ešte klasickými tlačítkami. Aj. Čiže vieš, čo si zapol, vieš, či si to zapol a nemusíš to celé desiatky sekúnd hľadať, kým sa v tom aute vysomáriš, lebo viem si predstaviť, že aj keby si bol majiteľom tohto auta, sú funkcie, ktoré používaš raz za týždeň, alebo povedzme niektoré raz za mesiac, a kým sa k nej dostaneš, už dávno by si ju chcel mať spustenú. Tak. No, akustický komfort to je... Keď sme na dobrej ceste, tak to je... Hej. To je prvé auto na svete, ktoré dokáže reagovať aj na kolmu prichádzajúcu premávku. Zatiaľ všetky auta reagujú a zastavujú len na prekážku pred tebou, ktorá tam bola a približuje sa. Čiže ak nejde auto spoza nejakého plota, alebo z nejakej proste miesta, kde nebolo vidieť, spoza stromov, tak naozaj zastaví. Ďalšia vec, podobný systém, chodec. Vôjdete do cesty a teraz, keď nešoféruješ, sa vážne nedržíš volantu, alebo aj sa ho držíš, ale vôbec nereaguješ, tak prosto auto prudko zastavuje, až zastaví do nuly. Ak reaguješ a robíš vyhybný manéver, tak je tzv. Evasive mode, alebo teda evasive maneuver, čiže vyhybný manéver, a to auto ti zaťahne volant do smeru, do ktorého si sa ty rozhodol zaťahovať, ale tak prudko, ako by to bežný človek neurobil, lebo ľudia majú strach, to viem zo školy šmiku, trhať volant 60-ke, prosto prudko doľava doprava. S podporou stabilizačného systému, zapnuté brzdové lampy samozrejme, ale ten manéver bude možno raz tak prudký, vďaka tomu, že to auto zatočí za teba, ale ty začínaš ten manéver točenia. To je ďalšie prvenstvo, ledky. 84 diód je tu, v troch radoch. Toto je prvé auto na svete, ktoré má adaptabilné stretávacie svetla, nie diaľkové. Toto auto ich nepotrebuje natáčacie už teraz. Pretože tým, že tie jednotlivé segmenty rozsvecujú, a teraz počúvaj tie veci, čo som si tak zapamätal, lebo ja si ani neviem všetky funkcie tých svetiel. Prvé svetla na svete stretávacie, ktoré robia vyrezávanie. Ide oproti premávka, aby ťa neosilňovalo tak veľmi, kombinácia jeho svetla, tvojho svetla, tvoje svetla sa na úrovni tej, ktoré do toho auta svietia, stlmia. Aj pri stretávacích, nielen premávkach diaľkových. Tretia vec, ideš za dažďa, leskne sa ti vozovka. Častokrát sa stáva, že do auta naspäť dostávaš taký dosť silný odraz. Keď ide auto oproti, o to viac, že ti šľahajú vlastne dvakrát svetla. Opäť to stlmi na tých segmentoch, aby si nebol tak ožiarovaný. Ideš oproti velikánskym tabuliam, alebo toto má samozrejme signed recognition, vidíš, tam ti svieti 90-ka, čiže vie to čítať jednak dopravné značky a zároveň to auto podľa navigácie, aj keď nemáš zadaný konkrétny cieľ, stále vie, kam ideš, alebo kaďal, po ktorej ceste ideš a aké tu rýchlostné limity platia. Ale keď sú tie tabule, častokrát na to tie high beam, teda tie diaľkové svetla svietili a už si mal palbu do očí. Auto rozozná, že toto je značka, na ňu svieti menej. Tak ako na auto pred tebou, aby si nepálil niekomu do spätných zrkadiel, alebo neosilňoval protiidúcich, alebo chodcov podobne. Ja žasnem len na úrovni tých svetiel. Tá multibeam LED teraz s tými 84, to je... Úplne samo, môžeš dať ruku dole, ja som šoferoval tak, ako som... Ja tomu verím tak na 75%. Tak ja ti hovorím, môžeš normálne na 100. Hej. Funguje. Ako perfektne, fakt. Nádhera. Toto je svojím spôsobom autonómne auto. Hej. No viete, čo viac ti potrebujem povedať, než keď ti ukážem, že s tabletom vyparkuješ z garáže to auto, alebo ho do garáže vrátiš, a že v garáži sa to auto dokáže vyhnúť tvojej motorke, ak tam je miesto, bicyklu alebo regálu, keď to tam máš. Pane Bože, pozerám, že mydlíme 130. 130 nastavených tachometrových. Nový rekorder, 1500. Niečo, 1500 otáček, ideme na 9. rýchlostnom stupni evidentne. Tak toto áno. Poviem ti, že elektromobil nie je o nič hlučnejší ako toto. Ja som podradil na... Stále nepočuť toto, stále ho nepočuť. Skúsme sedmičku. Už teraz sa troška ozýva, ale keď už človek bude mať zapnuté rádio, tak ani to si nevšimne, že ide na sedmičke, takže... Stále nič. Na 5-ke, motor stále nepočuť. To znamená, že ten hluk odkolej sa to zvolil. Hej,
to je aerodynamika kolesa, takže... Natáštinku ešte? Už nedá, už nejde. A kolega si všimol takú vec, že počúvaj, na voľnobežných otáčkach, keď máš naštartované auto, dáš šport plus režim, tak sa ti voľnobežné otáčky stvíhnú. Aha. Že ešte aj keď to auto stojí, tak hučí tak, že ide sa byť. Ide sa byť. Hej, áno. A teraz ideme na 23 kW výkon. Áno, tak je to ustálené tempo. A máme tu zaujímavé aj hodnoty, hej, že koľko je napätie na sieti auta. Teplota oleja. 150 Nm používame. A olej má 87. Hej. Môžeme skúsiť teraz tu ten kickdown, čo sa udeje. Teraz ideme na devine, uvidíme, kam to podradí. Je tam 5, 190 kW a 620 Nm. Klesa. Plný výkon, plný krútiací moment. Fešne. Ako... Toto auto by asi človek mal kúpovať dlhšie s valcom, však? Myslím, že ako, samozrejme tam stačí aj ten štvorvalec, keď sme pred chvíľou hovorili o tom, že to má byť o komforte a o ekonomii. Vyskúšajme úplne, že domov, hej, že čo to spraví? Že zomreli sme obidva aj na palube. No, sme sa otrávili ozónom, napríklad. No, ale to teraz ešte musíme na 2 minúty o niečo vymysliť debatu. Ale v prípade novej Ečky by to fakt nemal byť vôbec problém, lebo nemal som to kde vyskúšať a teraz už žiadne auto nie je. Žiadne auto za nami. Už spomalujeme. Výrazné auto brzdí. Úplne výrazné brzdy, spomaluje. Som zvedavý na výstražníky. Či? No, stali sme na pospas na diaľnici. Ešte sa vypl motor a dala sa parkovačka. Takže už neriskujeme ďalej. Neblika to výstražníkmi, človeče, to je blbé trošku, nie? Boh vie, čo sa dialo s brzdovými svetlami, možno tie blikali. No inak to nemám ako zistiť. To nemáme. No nevadí, ale dobre, zastaví to. Hej, zastaví, ako, fakt ako je to rozumne vymyslené. Tak čo sa dalo čakať? Hej, tak áno, niečo takéto človek musel čakávať. Nad každou funkciou v tomto aute si škrabe plešinky možno 10 ľudí, nad každou. Áno, určite. A riešia ju niekoľko mesiacov až rokov, skúšajú to krížom, krážom. Šance, že urobia kravinu úplnú, sa blížia nule. Hej. Ale musím podotknúť, že jedna vec mi vadí troška teraz, keď troška dlhšie sedím, tak sú krátke sedáky na moje dlhé nohy. Aj napriek tomu, že ich máš naplno vyťahnuté? Hej, mám naplno vyťahnutý podsedák a jednoducho je mi to také celkom krátke, sa cítim na nejakom meskom crossoveri. Tak 6 cm, pre mňa je to dlhé teda. Ja keď to mám naplno, tak mne to už trošičku vadí, ale mám jednu vec, ktorú teraz začíname evidovať, neviem, si sa na ňu ešte nezameral, ale ja už ho počujem. To som počul, to ide odtiaľ to volade. Ale to som ani nechcel spomínať, lebo viem o tom. Je ale Rasťo, to je druhé Ečko, hej? To máme v redakcii a robí toto. Aha, čiže lebo to ja už som nebude chcel... Keby to bolo len na tomto aute, že som nemal iné Ečko skúsiť možnosť. Počuješ to teraz? Hej, počujem. Ja to počujem odtiaľ niekde. Táto mriežka vrchná. To je len vecou zvolávačiek, oni dojdú na to a všetko sa to vyrieši. Takže to dáme na režim komfort, alebo skúsime prvú polovicu panelky. Skúsme na to Šport Pluse a to aspoň v športe. Teraz to kope, no. Ale tak príjemne, tak teraz by som povedal, že tak bavorácky. A oni majú teraz takú vec, že Mercedes sa nespolieha na vaše zmysly, ale ich vylepšuje. Ale. Pretože tým naražajú na to, že veľa z vecí na tých autách, ako je brzdový asistent napríklad, alebo dobrzdenie do nuly, alebo vrátenie sa do jazdného pruhu, ti dajú auta tak, že naznačí ti auto, hej, že zavibruje volant, alebo zapípa ti, ale ty musíš urobiť tie veci. Ale. Ale Mercedes E213 to robí tak, že ak má tú výbavu a má tie systémy, kamery, radary a podobne, že on ťa na to upozorní, skôr než si to možno všimneš, a hlavne v noci vďaka tým svetlám a kamere, ktorá dokáže rozoznať prekážky skôr, než by si ich mal šancu vidieť. A potom ti aj pomôka riešenia, hej, že ti to s tým volantom zatočí, že ťa to posunie do stredu karosérie, keď prichádza náraz bočný, že ti to stredné ucho uvoľní. Tým zvukom, rozumieš, toto je... Ale pekne tlačí. Hej, vládze to, krásne, ako sa praví. Krásne. Vládze. Napriek tomu, že to je ten šport a šport plus režim, to je také pre kamošov asi na chvíľku, že keď máš nové auto, chceš sa predviesť, zapneš to, ukážeš im, jak to ide, že to trochu zapíska, ako mám i, ale...
podstate o ničom inom to asi nie, lebo 99% vodičov si nastaví na seba auto a potom už nemá dôvod to meniť, lebo si nájde to správne pre seba. Ako je super, keď si môže človek vyberať, že má z čoho vyberať, že si kúpi jedno auto, v ňom sú ďalšie tri schované, povedzme, aha, na základe tých režimov, ale práve bol som aj v noci a... A tie svetlá čo? Ty kokos. Hej. A tie svetlá, to je naozaj, to je zážitok. Ako, už mám odskúšané rôzne LED svetlá, ale tieto, to je fakt, že už len to, keď to človek zapne, keď sa to naštartuje, tak to je zážitok vidieť tie svetlá, jak sa v podstate kvázi preskúšajú a to majú asi aha, tiež ako jednu z vecí, čo je taká dizajnová. Jasné, že je. A to tam preblikne, jak na kite vole, kedy ten červený prúžok chodil. Áno. A v noci to naozaj tak funguje, ako fakt dobre to svieti, dobre. A to ja mám veľmi rád, hlavne musí dobre auto stierať a dobre svieti. Áno. To je základ pre mňa, keď toto funguje, prerýchlu jazdu v noci, samozrejme. Ale možno, že tým, že je taká tuhšia, trošku je to pevnejšie auto na zátačky ako Ečka predošlá generácia. Určite áno, určite áno. Čiže taký pološportovec sa tu nebude úplne nudiť, alebo teda nebude totálne sklamaný. Je to iné, jak tá klasická, alebo teda klasická, tá pôvodná, predchodca, mm-hmm. 212. Okay. Tam, aj keď to bolo na tom Airmatiku, tak to auto bolo vyslovene komfortné a veľmi pripomínalo S-klasu. A toto je také, že je to úplne iné, je to úplne iné a ten podvozok, ja som si aj teda pozrel zo spodu a je kvázi taký istý ako na predchodcovi, takže žiadne zmeny tam, konštrukčné zmeny tam nie je vidieť. A fakt, že je to také športovejšie, ako je určite je to auto kus majstrovského diela, lebo fakt Veľa nového je v tom aute, to treba povedať. Takže dobrý pocit a mám teda, nemôžem povedať, že som úplne maximálne unesený, lebo teda povedzme, keď sa vrátime k tomu staršiemu modelu, tak dokázal byť takisto komfortný, tichší, alebo teda možno aj tichší, ale zase je to o tých pneumatikách. Okay. Je veľká škoda, že nevieme vyskúšať ho porovnať nejaké ďalšie auto tohoto istého, alebo tá istá motorizácia, len s inými kolesami. Hej. Napríklad už len keď na obyčajné zimné gumy, ktoré budú predpokladám, že hlučnejšie, ale veľmi rád by som si to vyskúšal na zimných, nie ramfletových kolesách. Toto Ečko je v mnohých smeroch úplne top a... No, dá sa povedať výber toho najlepšieho. No áno, a vlastne až na nejakých pár hovadín, ktoré tomu autu vyčítame, a to sú všetko drobnosti, hej? Mne sa dizajnom naozaj páči a v zásade nevadí mi, že sa to mýli s tými Ečkami, teda Skami a Cčkami, lebo ja z diaľky, alebo teda celkovo vidím, že to je Mercedes a v podstate už to, že máš Mercedes, je istý spoločenský status, na Slovensku teda určite. Mm-hmm. Ľudia si autami tu dokazujú, áno, kam patria a na čo majú asi. Mnohí možno až tak, že kúpia auto a není na to servisovať alebo tankovať ho. Tak, není na banány.